Ahojte kamaráti, mám nápad. Čo keby sme si zahrali skrývačky za abecedou a objavili všetky písmenka? A ako auto, B ako bubon, C ako citrón, D ako dom, E ako električka, F ako farbička, G ako guľôčka, H ty si hlavička. A B C D E F G H. Abeceda nie je veda, nevrel mi, že sa to nedá, naučíme sa ju spolu hneď. Abeceda nie je veda, nevrel mi, že sa to nedá, naučíš sa všetko naspamäť. Hľadajte spolu so strýkom ďalšie písmenka. Kde sú? I ako ihla, J ako jablko, K krásny kvietok, L letí lietadlo, M moja mamička, N nové nožnice, O ako otecko, P pevné police, I J K L M N O P. Abeceda nie je veda, nevrel mi, že sa to nedá, naučíme sa ju spolu hneď. Abeceda nie je veda, nevrel mi, že sa to nedá, naučíš sa všetko naspamäť. A už k nám prichádzajú ďalšie písmenká. Ideme na to. R ako rybička, S ako stolička, T to je telefón, U uha ufón, V ako vrana, X ako xylofón, I to je Y, Z ako zima. R S T V X Y Z. Abeceda nie je veda, nevrel mi, že sa to nedá, naučíme sa ju spolu hneď. Abeceda nie je veda, nevrel mi, že sa to nedá, naučíš sa všetko naspamäť. Baba, písmenka, už sme vás všetky našli. Lúči sa s vami strýko Baltazár a jeho veselá abeceda.